Čaute. Dobrý deň, idem hrať Žirajvu s mojím kamarádom. A potom pôjdeme niečo iné. No. Takže. Kam máme ísť? Poď asi tak, poď sem. Tam nejdeme. Poď, Adam. Idem sem. Takže ja mám akože rád. Ja neviem, čo mám rád. Dám asi, že arénu. To je dobre. To je také normálne. A ideme. Ideme hrať. Ja idem do domu. Jaj. Tam je voľadla. Ktorý ti rád? Zápka? Nadávať. Ruky. Vždycky on ma zabije. Co to je? Yes, 1-0 pre mňa. To není fér. Ja som akorát v dome. A niekto hodil granátik. Odkiaľ strieľaš? Yes! Moje hapko není ani videli vždycky. A to je toto, ja? Moje hapko není ani vidieť. Moje hapko není ani vidieť. To je taká dobrá skovka. Kde je ten Adam? Yes, mám ho. Čo? Ty si ma našiel. Není možné. No. Ale máte slabé veci. Rajgan veľkú. Ja som potom v dome. Poď do domu, Adam. Nechce sa mi. To je schovan. Yes. On ma zabil. Ešte 2 meny. Maťa. Yes. Ale som ťa zabil, koľko si Ešte jeden win. Ja som mal 72. Trešte dobre, bo také rozsvietené je to. A pozrite sa. Ja, takže je posledný win. Kde si? Kam idem asi tak? Kde si? Adam. Kde si? Adi. V dome. Není, nepodám. Dajte like a odber, ak to vyhrám. A chcem dosiahnuť 50 odobrateľov, takže dajte, prosím. Mám ho.
Ja to asi prehrám ľudia teraz. Když vyhral som, Kempy to neplatil, lebo no. Tak dajte like a odber, ak sa vám toto video páčilo. Bye.